Hádzanárky Michalovskej Juventus zvíťazili v druhom finálovom zápase národného play-off nad Duslom Šaľa 25-23 a v sérii tak vedú na zápasy 2-0. No, veľmi sa tomu teším. To sme chceli, bol to náš cieľ, vyhrať prvé dva zápasy doma. A z vývoja, hľadiska vývoja tej celej série je to veľmi dôležité. Zemplínčanky prehrávali do polčasu 12-14, lenže po zmene strán otočili vývoj stretnutia. Veľmi dobrá obrana v druhom polčase a začali sme hrať náš koncept. A z toho konceptu sme potom začali góly dávať. Šaľa mala problémy v koncovke, ktoré Juventa využila na štvorgólovú šnúru, aj zásluhou presných zásahov skúsenej Michalovskej spojky. Chvála Bohu, zvládli sme to, v druhej polke ukázala stále sa kondička na sedenie, takže... Šalianky ako dlhoročný rival Michalovčaniek však neskladajú zbrane. Doma sa určite budete cítiť silnejší pred vlastným obecenstvom, takže rátate s tým, že ešte vyrovnáte sériu. Áno, rátame s tým, že sa ešte stretneme tu na východe. Juventa uhrala 3 majstrovské mečbaly a prípadný 5. rozhodujúci zápas o majstra Slovenska by sa hral v Michalovciach v stredu 23. mája.